telo naozaj jemné, čisté, precítené. Karol Padivý vedel, ako sa píšu valčíky pre moju najmilšiu. No a náš orchester zase vie dobre zahrať to, čo Karol Padivý napísal. A to som rád, pretože nie je za čo. Pretože to je to, čo robí orchester dobrým, keď vie zahrať najnáročnejšie dielo. Toto možno nebolo až tak instrumentálne, ale na tú precítenosť teda určite. No Mirka, čo, pôjdeš na ples? Ja som parketový lev. Ja každoročne chodím na ples, ty chodíš moderovať, ja chodím tancovať a každý, kto chodí na ples, vie, že po takom valčiku by dobre padla polka. No a keďže je plesová sezóna, je tu čo nevidieť. Pán dirigent, dáme polečku. Ako dáme? Števko, daj. Tak ja poviem, ako dajú. Dúfam, že to bude podľa toho, čo majú nachystané. Autorom tej polky je na Morave jeden z najlepších, skladateľ, kapelník a vraj srandista, Jozef Konečný, prezývaný aj Jožka z Hodonína. No ale jeho polka má názov Polka z Tvrdonic. Tu si zahráme.